Honba za pokladom v prírode. Ahojte, ja som Tereza a vysvetlím vám hru Honba za pokladom v prírode. Honba za pokladom je hra určená pre deti a ich rodiny. Hra sa hrá vonku v prírode, napríklad v parku alebo v lese. Na začiatku dostanú hráči zoznam predmetov, ktoré majú v prírode nájsť. Môžu to byť napríklad konkrétne druhy kvetov, listov alebo skál. Tým, ktorý nájde najviac položiek zo zoznamu, vyhráva. Na konci hry každý tím spočíta svoje nájdené objekty. Cieľom hry je povzbudiť rodiny, aby spoločne skúmali prírodu, rozvíjať pozorovacie schopnosti a environmentálne povedomie, rovnako ako aj podporovať tímovú prácu. Nezabúdajme na ochranu našej prírody.